Keďže už tak má byť, nechže sa stane v mene Božom. Dievča sa nám pozdáva a je mu tiež nedaný chlap na mieste. Dobré dieťa, že mu páruje. Veď ho poznáme, pán Boh zavaruj, že by kto zlé o ňom pomyslel. No a naše dievča vám chváli, nejdem vydať ho každý deň. Aj, susedia moji, vašu dievku nám nemusíte vychvaľovať, poznáme ju. Dievča ani blesk a nečudujem sa, že nášmu Paľko vypadla do očí. Tak, nechže im teda pán Boh pomáha. Aby žili v láske a svornosti. A dá zdravia všetkým vo spolok, aby sme sa ich šťastí utešiť mohli. Bože, uslyš. Bože, uslyš. Bože, uslyš. Susedia moji drahí, som naozaj rád, že sme to všetko takto s pomocou Božou usporiadali. Veď naše dva grunty sa ani dve smitky z jedného bochníka k sebe pýtajú. Vždy jedno pri druhom. A náš dvor by bol čudný, keby sa mal deliť. No. Nažívali sme si ako jedna rodina. A dúfam, že tak bude i pri našich deťoch. Dobre bolo, dobre bude. Dobre bude. Bude. No ale už. A kdeže sa ty už zberáš? Ale trocha do poľa. Pozri. Pôjdem s tebou. No, veď keď vy spolu idete, to svete, svete, do krčmy zájdete. Ale prídete pred polnocou. Ale veru, poďme v noci a vyjedi, kde vidie. Veď si kúpime lampár. Ja. Paro, polá. No. Pol litríka var ešte nezaškodí. Píme, Ďuro, píme, Jan, píme. Aj starý, že sa to tak rozkolísal. Musím ťa jeden s druhým. Veď ja. Druhý takýto doma špiť nebudeme. Jaj, veru, veru, podaj zdraví. Mamka, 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 A čo sa tento starý šváb sem vlečie? Zavoniala hriato. No už akože sa mávate, ako? Pochváľte sa, či ste zdraví, či dobre beháte. Držíme sa! Už si nám tu len ty chýbala. A motáme sa hore koncom, ako vidíte. No to. A pán Richtár sú doma. Išiel do dediny, čo by ste radi? Len tak. Prišla som vás pozrieť. Jajte, to má za ľubom. Robujú nejakú kašu ducha. Na čo dobrého ste nám priniesli? Novinu, pani Richtárka, novinu. Čo takého, veďže vravte. Jožko Skleničkár by sa rád ženiť a jej buši mlinárovie by už tiež pristal čepiec. Nechže sa zoberú. A bude mať už a čepiec a Jožko ženu a tak sa obom vôľa splní. Nie. Jožko, k vám chce nakúknúť, pani Kmotrička, k vám. A mlinárovie by sa vraj nehnevali, keby ste vy, Paľka, k ním napravili, pani Richtárka. To je ale novina, čo? Nie, to teda je to. Však som ja hneď videla, že sa vám to pozdá. Jožko je šuhaj, ani tulipán, driečný, poriadný čeladník, zašatený ako pán a svetoskúsený. Ten sa veru nezahambí ani s pánom rektorom sa pozhovárať. Múdra hlava. A mešteku mu tiež dačo máta. A Evušu Mlinárovie predsa poznáte, pani Richtárka. Jaj, veď je to dievčani jahoda. Milé, dobré, poslušné, pracovité, usilovné, tiché, zhovorčivé, súce do sveta. A ihlou vám vie narábať, že sa nestačíš dívať. A vyvára vám také jedlá, akých som jak živne jedla. Ja vám len jedno vravím, milá pani Richtárka, že lepšej nevesty, nech ma čert zoberie, jak živne dostanete. Ona je jediná súca do vášho richtárskeho domu. Jediná. Bo
Bože, na môj hriešnú jediná. Tak vlastne. Alebo ju pýta, alebo rozum potratila. Potratila rozum. No, Joško má bohatého sváka niekde na záhorí. Je už starý, deti nemá. A tak po smrti všetko jemu poručí. Ľahko požneš, čo po smrti nasieš. A Šulíčka, no. Šulíčka má tiež poriadny majetočok. A to všetko dá Evuši, všetko. Po smrti, čo? Ako? Po smrti. Ale nie, smrdí, nie. Bába naopak vonia, ako keby ste, no, ako keby ste kávu z cigóry, alebo nebodaj riatok. Ja to nevyštím, nezabudím, nie tak. Byli sme odomáš na naše deti. Už ste prišli neskoro s novinou. Paľko už má seberovej. A my tiež už nikoho nevyčkávame. Marienka už je prisľúbená. Joško u nás jak živ nebol, ani sa už nemusí ustávať. Ale príde, lebo mlinárovie vraveli, že suseda spomínala, že pred ich synom hovoril, že k vám príde nazrieť. No. Nemusí, netreba ho. A parádnej Šuličke povedzte, že so svojou vycifrovanou Evušou musí ísť inde na jarmok. Ako? Na jarmok, inde. No dobre. No však do jarmoka už nie je dlho. Však oni počkajú. Tu máte z nášho oldomáša. Ale veď už sa neustávajte. No, najviac preto prišla. No, zdravá buď, Hanka, zdravá buď. Už musím domov. Musím aj ja pozrieť za gazdom, kde je, čo je. Ďakujem vám pekne, nemajte mi za zem. Ale Bože kráľ, veď mi vás radí, ako koza nôž. Ako? Ako koza nôž. No, ďakujem vám, pani Viktorka, aj vám, pani Kmotrička. Vedela som, že sa mi bude dobre vodiť, lebo akurát pred bránou som stretla cigánku. Povej, vetrík, povej, z kraja veselého, daj, že mi pozdraviť moje. Odprac to niekde, kým gazdina nepríde, lebo bude zlé. Odprac si sám. Neodpraceš? Neveru, ba ešte sama poviem, že si to ty vykonal. Ty? Povieš? Poviem. Ďakujem. Bože môj. Džbánok. Zabiť. Ako sa len mohol zabiť? Možno ho kohúd alebo sliepka? Zvavili. Mi to nikomu nepoviem, ale je to zlé znamenie. Oj, zlé. O, no len smelo, nič sa neboj. A on si ma nevezme darmo, čo na posmej výjdem. Čo sa ti robí? Že starý už oldomáš vypili na nich, preto oni ešte nemusia byť svojí. Len sa maj okolo neho. Pozeraj mu do očí, keď na teba pozrie, usmej sa, buď veselá, žartuj, spievaj, urob tu i tu nejakú parádu. Však ty to vieš, keď chceš. To sa mládencom páči. To nepomôže. Ja už zás. Posluchni ty len svoju tetku. Keď nepomôže na prvom raze, pomôže na druhom, na treťom. Že musíš probovať. Kto probuje, neobanuje. Ba mohli ste Joškovi nebrániť, keď začal k nám chodiť. I to je poriadny, driečný čeladník. Driečný. A čože má? Ani len ten kôž so sklom, čo na hlave nosí, nie je jeho.
Joj, Evuška, Evuška, do čoho sa to hrnieš? Na čo myslíš? Keď som ťa ako sirotu po svojej nebohej sestre k sebe pritúlila, tak som sa ti zaradovala ako vlastnému decku. A hneď vtedy som ti sľubovala, že keď vyrastieš, nuž ťa, ak nie za fiškála, aspoň za rektora vydám. A teraz, keď ani fiškál, ani rektor neprišiel, nuž ani Richtárovie Paľko nie je od veci. Ale Paľko, čože ten? No čo ten? Jediný syn z toľkého gazdovstva. A keď starý dnes zajtra oči zatvorí, ktože bude na jeho mieste hlavou obce? Nikto iný ako jeho syn. No ale čo keď? No čo keď si ťa vezme, budeš pani Richtárkou. Joj, a tebe by to tak pristalo. Ale tetka, čo je mi z toho všetkého, keď ma nechce? No to ti ešte nepovedal. Nepovedal, ale si ma neobzrie. Ale akože si ťa má obzrieť, keď sa mu ani na oči neukážeš. Máš sa mu pekne rúče pred oči stavať. Joj, keby som bola o kúsok mladšia, ešte teraz by som 10 vrabcov skorej nalepchytila ako ty jedného. Ach, chytaj, keď sa ti nedá. Horký, že nedá. Len poslúchni a rob, čo ti kážem. Tetka, Jožko sem mierí. A čo ťa po ňom? Tetuška. Ty len rob a choď, kde ti kážem. Tetuška, možno sa chce s nami zhovárať. Ale akéže rozprávanie, to nie je muž pre teba. Choď len, choď. Ale tetka. Ani slova, dievka moja. Poslušnosť je prvá cnosť. Poďte moje kone, všetky štyri žrebce, už ma žiadno dievča, už ma u nás nechce. Už ma žiadno dievča, už ma u nás nechce. Ale si len veselý, darmo svet neotvára ústa. A čože má svet do mňa? No, povráva sa, že sa ide ženiť. Ženiť? No, on sa nepretvaruje. Ja sa nepretvarujem, ale keby som sa šiel ženiť, nešiel by som do sveta. Do sveta? No. Ale netáraj, že. A kedy sa zbieráš? No, zajtra, alebo pozajtra. Práve idem k Richtárovi, aby mi knižku podpísali, ale Petrik mi povedal, že nie sú doma, už musím čakať. A ja som myslela, že by nebolo od veci, čo by si sa jí oženil. No, čože máš z toho túlania po svete? Za mladí sa zoderieš a na starobu budeš na nohy žobrák. A keby si sa priženil, robil a gazdoval, predsa ním by si k voľačomu prišiel. Ale kdeže sa priženil? No. A koho si vziať? Tu v Dúbravkách sú také pyšné dievky, že ani jedna sa o chudobného neobzrie. Horký, že neobzrie. Len probuj, uvidíš. No. Ale kde? A koho si vziať? Keby som napríklad u vás zaklopal. Aj vy máte v dome dievča na výdaj. Hej, ale by ste ma pratali. A či je u nás všetko? Len choď, deťa čakajú. A kdeže ma čakajú? Nerob sa svetým. Celá dedina vie, ako by ťa kremenákovci radi za prístupníka. A ty by si o tom nevedel. Mňa? Za prístupníka? No. Ku kremenákovcom? Že by najbohatší gazda v Dúbravkách prijal za prístupníka k svojej jedinej driečnej dievčine chudobného skleničkára. Práve preto, že sú kremenákovci najbohatší, peňazí im netreba. Starý vraj mal povedať, keď bola o tebe reč, že nič nemáš. Čo má potom? Všetko do času, statočnosť na veky. Len sa neokúňaj. A čo sa ti budú spočiatku aj chladnými zdať, z toho si nič nerob. Trochu sa hnevajú, že si nenazrel k ním sám od seba, ale ťa musia cudzí ľudia posmeľovať. No, len sa tá smelo a podarí sa aj ostatné. Ale... Teraz len musím vymyslieť spôsob, ako zasiať hnev medzi Richtárovcov a Kremenákovcov. Len trocha jedu medzi nich, trocha jedu a kaša bude uvalená. No. Ale si rozum potrebuješ. No, ale veď ja. Miesto, aby si ju pristavil, ešte ju naplašíš. No, tak som to vyrekol. Veď som jej neublížil. Hámky sa, taký starý, ja rozumu nedám. No, bude si
teba čo? Pekný muž. Keď nemáš citu k nemému zvieraťu, akože by si ho mal k žene. Ja vás občanom na uku. Držu, už ju mám, no. No počkaj, neublíž jej, daj si. Tu ju máš. A už sa mi neváš. Nie. Pane Bože, vešni, čo je súdny deň, a či čo? Dubo nás neváži. Je. Joj. No čo? No, zaplať pánvo. Bubon je celý. No, len keď je bubon celý. Bubon je celý, ani či bubeník nie je na trhu. Oj, celý sú ešte celý. Že ste si len neublížili. Nie, nie, chvála Bohu, v krížom ma trochu seklo, ale to mi moja stará doma namastí. Len keď je bubon celý, no. No veďže ubľúďte, čo máte. Čo nového? A čo budeme do rána čakať? Čitruť, nezbedná chasa. Ticho. No. Dáva sa všetkým váženým občanom na všeobecnú známosť, že... Pane Bože, Bešný, o čom som to mal bubnovať? Váda mutania, o exekúcii, ale... veď nás i tak nič iného nepočíta. Ale čo by suseda? Nie, nie, nie. Alebo teda, že krčmi pozatvárajú. Ešte to. Teda, že budú trúnok zadarmo predávať. Čitruj! Nezbedná chasa. Pre vaše na nič hodné kurče, ja som celkom vyšiel zo švungu. No a teraz neviem, čo by mi hneď umrieť prichodilo. Neviem a neviem, o čom som to mal bubnovať. Júš, regimentský bataljón. O čom som to mal rozkázané bubnovať? No, teraz na hambu svetskú, aby som šiel za pánom Richtárom. Len či už budú doma. Na hambu musím za nimi do krčmy. Uj. O, keby, ale keď. Nič sa nebojte, sváko, pôjdeme spolu. Dvaja viacej znesú a hádam si aj vypijeme. To človek môj nedrozum osvieti. Nebudem dobrý. Pekný poriadok. Tak budem za bázne držať. Nebudem dobrý, nebudem. Čo ma odjeru na buben? Čo ma odjeru na buben? Čo na mne budú bubnovať? Čo na mne budú aký tu to bol krík a lomos? Á, veru vám, bol ani čo by horelo. A keby priam tá Božia nedeľa nebola, neviem, ako by sa to bolo skončilo. To čože sa zomlelo? Prečo? Ach, nuž pre nič iné, len pre toho, Bože, netrest si ma, škriatka. Akého škriatka? A vy hádam, neviete? Vy, najbližšia suseda, nevie, že u kremenákov majú škriatka. Netárajte. O, veru, nech som dobrá. I teraz tu bežalo čierne, strapaté, zavláčené kurča. Všetci ho videli. A odkiaľže by boli kremenákovci tak razom zbohatli? Keď sa zobrali, mali len biedu a dlho vyše práva. A za pár rokov sa stali prvými boháčmi v doline. Ale, pani Richtárka, ja len toľko poviem, ako prišlo, tak i pôjde. Pre pána, ja na to je nemožné. Nemožné? No žali, keď to celá dedina, ba čo hovorím, celé okolie najisto vie. No živia zda len uveríte. Kdeže by sa u nich zaškriato? Aj, každý vie, aký je starý kremenák Žgrloš. Jemu sú peniaze Bohom. A preto sa mu nelenilo o čiernej sliepky vajce pod pazuchou za 9 týždňov nosiť, neumývať, nečesať sa, až sa mu vykrbáli škriatok. Ale to by sme boli zbadali. A pamätáte sa, pani Richtárka? Raz bol kremenák 9 týždňov chorý. Vraj má lámku. A za celý ten čas ho nikto nevidel. Ani nikoho k nemu nepripustili. Moja milá pani Richtárka, všetci ľudia všetko vedia. Ale to mi raz nejde do hlavy. A či je to len tak, keď už o 2 rokov nemôžete teliatko prichovať? Krava vám po 3 týždňoch prisušila. A tam zahodia štránok na podnožie a vydoja z neho mlieka, že im dojenice nestačia. A
A to všetko škriatok. No toto! Veru, veru. Tak. Nedávno mi Hana hovorila, že keď mútite, tak kedy sa i dva dni trápite, kým sa vám zmúti. No. A ty? Jeju mlieko do vykadenej dbanky a príde starý, podrgá dbanku kolenami a už je maslo. A to všetko od škriatka. Pane Bože večný. Veru, tak je to. A koľkože vy predáte vajíčok do roka a máte sliepok plný dvor. A tam, koľkože ich predajú. Nesú každý piatok vož vajec do mesta. Ale dobre im je predávať, keď predávajú i vaše, i ostatných susedov. Lebo škriatok, tak sa hovorí, na 99 krokov dookola odnáša a k sebe vláči. No toto. Ja veru, tak moja milá pani Richtárka. A ak chcete, nuž vám ešte aj čosi krajšie poviem. Preboha. Svet hovorí, že ten starý hriešnik, ten škriatnik, nepodpísal tomu prepadníkovi svoju biednu dušu. Ale pomyslite si, nevinnú dušu svojej úbohej dievky Marieny. A to má byť naša nevesta, no nech nás Pán Boh chráni a varuje. Veru, tak moja milá pani Richtárka, nemajte mi za zlé, že som vás zarmútila. Ale celá dedina sa čuduje, že ste sa tak ulakomili na to náhle bohatstvo. Ľudia vás ľutujú, a jednako sa nenašla ani jedna duša, čo by vám tú lásku bola preukázala a oči vám otvorila. Tak, tak. No, dobre sa majte. Dobre. Bože večný, veď by sme sami boli zamotali. Veď by sme mi boli uviazli. Syn môj dobrý, veď by sme ťa mi boli oženili. Škriatkovi obetovať! A čože sa ti stalo, susedka moja? Heš! Ale čo je preboha, čo sa prihodilo? Nechaj ma! Stalo sa dačo? Ak aj ty s ním do jedného vreca dúchaš, tak sa môžeš Boha báť a ľudí hanbiť. Čo? A kde, s kým? S kým? S tvojim mužom! S mojim mužom? Aha! Si už dostal svoje, teraz no. Príde na mňa, čo? Alebo sa ty nehneváš. Čo, ja by som sa mala hnevať dosť, že sa vám suseda na nás hnevá. Čo, suseda na nás a prečo? Ani sa zhovárať nechce so mnou, len toľko mi povedala. Ak vraj ja s tebou do jedného vreca dúcham, že sa môžem Boha báť a ľudí hambiť. Bum, no. Teda susedka, ty sa na nás naozaj hneváš. A veru, hnevám. Bože, ale veď prečo hovor? A čože máte odrazu proti no. Nám? Nože ale my, Bože chráň, ale... Čo sa okúňaš? Povedz poriadne, čo máš povedať. Boli tu ľudia a dohovárali nám, že vraj máte škriatka v dome, ktorý všetkým susedom odvláča a k vám znáša. A preto ste tak náhle zbohatli. My? Škriatka? Škriatka? No, čierne kurča, čo sa za Marienou vláči, lebo ste mu jej dušu zapredali. Čo? To má byť ten škriatok? Čierne kurča, čo Marienka dostala od svojej krstnej mamky z Lipovej a nás to narobili takú hlúpu klebetu. Že ak je tak zabile, dačo zapchaj svetu ústa, nedaj sa ty ohovárať. Našo dievčaťu radoska. Veru, tak vy tomu veriť nemusíte, tak. A to ostatní nás. No, ťažko neveriť, čo celý svet dosvieča. A dievčaťu to bude naveky škodiť, lebo si ju so škriatkom poriadny mladenec nevezme. Čo škriatok, ale kde, čo? Počujte, už mám toho dosť. Ja som tichý človek, ale dostatočnosti si po ovocu prisám vstupovať nedám. A o naše dievča sa nikto starať nemusí. My sme ju nikomu nenúkali, ani ju núkať nebudeme. Už sa mi o ňu postarať. Ale meno, škriatok je na veky zostane. Škriatok, škriatok. Aha, je to mozole. A mozole mojej dobrej ženy, to je ten škriatok, ktorý mi pomohol tomu, čo mám. Neviem, prečo si ľudia práve nás vybrali. O tých, ktorí majetky nazdierali z iných, z chudobných dvov a sirvot, z mozole úbohej čelade, o tých sa ani pes neobzrie. To je potom spravodlivosť, čo? A čo ty máš so mnou, ha? A,
A z koho som ja čo zieral? U nás odjak živa statočnosť sedela za vrch stolom a preto nech nás pán Boh chráni, aby sme pre naše dieťa mali odkladať to, čo by sme z iných nazierali. Ach. My máme jediného syna, toho oženíme bez škriatka. A my svoju dceru vydáme aj bez Richtárov. Oša, si vydajte, ale nie do nášho domu. My máme s čarami pokoj. No, aké čary? Kde my máme? Aké čary? Máte škriatka. Máte škriatka? Škriatka! Škriatka! Povedz mi, Slávičku, ty pekné stvorenie. Povedz mi, Slávičku, ty pekné stvorenie. Jaké je na svete najväčšie trápenie? Nepláč. Nesmieš sa žiaľu tak podávať. No, ešte nám ochorieš. A keby som hneď aj umrela? Mala si mi ísť za prvú svatovskú na veselie? A pôjdeš mi za prvú družicu na pohreb? Marienka, čo to vravíš? Veď ešte nie je všetko stratené. Akože by nebolo. Zajtra je nedeľa, ohlásia ho posledný raz Evušov. Pozajtra večer budú várky a v útorok sobáš. A potom je už pre mňa stratený na veky. A s ním všetko, no, všetko. No. Veď ja som stratila Petríka. Tiež len preto, že aj on veril na škriatka. Vypovedala som mu. To ma tak netrápi, akože ty si tu už piatý týždeň taká rozžialená. No ja, tu ich máš už zasa. Dieťa moje, čo len bude s tebou, spamätaj sa, spamätaj. Nemôžem, mamička. Dieťa moje, keby mal toľko citu k tebe, ako ty k nemu, nebol by sa pobral tak rýchlo do veselia s inou. Mamička, on za to nemôže, musí poslúchať svojich rodičov. Poslúchať? Poslúchať! A keby mal trocha srdca k tebe, prečože sa ťa nezastal minulej nedele, keď na teba posmešne vykrikovali škriatok, škriatok. Bál sa, že nahnevá aj už. No, ešte ho zastávaj. Mamička moja, vedia, ho mám rada. Len to ma trápi, že Zevušov nebude šťastný. Bože, tak hovoríš, ako by okrem neho nebolo iného mládenca na svete. Nie, nie. A vidíš, Jožko, sklenička je veru tiež driečný, poriadný, chudobný síce, ale statočný. Dnes zasa odkázal po starej struhárke, či by nemohol nakuknúť k nám. Mamička moja, ani mi ho nespomínajte. Otec by tiež nebol proti tomu lieskovanovcom naprotiveň, keď sa oni tak poponáhľali s veselím, nevidia, že tie zázraky vie aj iných dokázať. Lieskovanovcom naprotiveň urobiť a preto ja mám na celý svoj život nešťastie uvaliť. Nie, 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 ja som sa sľúbila jemu, jemu. No, len aby si neobávala. Počkaj, dievča, kde utekáš, vráť sa. Utinesiem z mesta dačo. Od brata. Od učeka? No. A kedy príde? Čítajte si. No, čítaj na hlas, ty máš lepšie oči. No. Drahí moji. Drahí. Nezazlievajte mi, že som vám tak dlho nepísal. Nemohol som. Stala sa mi nehoda. Preboha. Na poľovačke som tak prechladol, že ma lámka k posteli prikula. No vidíš to ten môj sen o mútnych vodách. Kedykoľvek sa mi o mútnej vode sníva, vždy je takto v dome chorý, a keď o ohni, nuž je v dome hriech, a keď o mŕtvom, tak iste prší, do čo píšiš. No ďalej. Z postele ešte nesmiem dlhší čas. Bože. A len čo to bude možné, musím do kúpeľov. Sám sa na cestu vydať nemôžem, a preto vás prosím, no, keby ste mi na čas poslali Marienku. Mamička? Pôjdeš, dieťa moje, keď ťa ujec volá. Práve teraz tam ti povedia, že uteká pred ich veselím. Oni hovoria, čo chcú, čo nás po nich. Možno, že sa dievča v meste rozveselí. Musím ujcovi po vôli urobiť. No a ešte, dačo? Ešte. O 3 roky idem do penzie. Potom si kúpim u vás nejaký majetoček a budeme gazdovať všetci spolu. Opakujúc svoju prosbu,
srdečne vás objíma vám láskou oddaný švagor, brat a ujec Martin Dubravský. Mamička, idem. Schystajte mi šaty. No, nedbám. Urob si, divča, ako chceš. Keby som ešte raz mohla s ním byť a spomenúť mu jeho prísahy. A potom s Bohom škriatok ťa opúšťa. Bože môj, také nešťastie. Možno, že sa v meste rozveselí. Zíde z očú, zíde z mysli. Prekliatý škriatok aj ten, kto to vymyslel. Čože chce? Pán Boh vám daj dobrý deň. Sváčko, prosím vás. Ty, Dúbravského richtára, syn, ideš k nám s prosbou. Nebojíš sa, že sa o teba obtrie škriatok, pripraví ťa o šťastie, majetok, počestnosť? Nie, ja sa nebojím. Ale Sváčko, prosím vás, čo vám záleží na tom kurati? Zabite ho a bude zase všetko dobré. Nože, ty veríš na škriatka. Ja nie, Sváčko, ale moji rodičia, tých nabaláchal zlý svet. Nechcú ani počuť o Marienke. A mňa prinútili gevuši. Prosím vás, čo vám záleží na tom na nič hodnom kurati, zabite ho a bude zase všetko dobre. Oni privolia, my budeme svoji. Sváčko, prosím vás. Už môj, urobím to kvôli. Komu kvôli? Tamtý? Nie, nikdy. Čo mám, to som si statočne nadobudol a nejaký škriatok mi k tomu nepomáhal. Ďurko, pre šťastie na žiadne. Ani slova viac už o tom. Sváčko, prosím. Už som povedal. Kuru nezabijem, čo by sa celá dedina na hlavu postavila. No, a ty, synku. Poď pekne rúče, odkiaľ si prišiel. Urob, čo ti rodičia kážu a buď šťastný. Ale pamätaj si, všetko sa pomíne. Váš jaľ, zlosť, trápenie, závisť i nenávisť. Všetko. Všetko márne. Sám si všetkému na vine. Či si už zabudol, čo sa stalo minulej nedele? Keď sumnička nahovorila sa mu pašlúchasu, aby na moje úbohé dievča vykrikovali a hvízdali škriatok, zmok, škriatok. A ty si šiel s ostatnými mládenci a nemal si ani toľko citu, aby si bol samopašníkov okríkol. Tietka, prisahám, že som to nepočul. Už tretí týždeň chodím ako bez duše. A viem, že aj Marienka trpí. O, tu sa nestará, ide preč. Kde? Škriatok ustúpi z dediny, aby nikomu šťastí nezavadzal. Kde? Nie, to nedovolím. Tietka! Červeno-modrá fialka, červeno-modrá fialka, oklamala ma frajerka, oklamala ma frajerka, oklamala ma ajaju, oklamala ma ajaju, nech si ju doma chovajú, nech si ju doma chovajú. No, kamaráti, ja to vykonám sám. Tu ma dočkajte. No, len sa toho nebal. Nemajte strach. A ja. Dobrý deň. Doma sú otec. Nie. Odišli do dediny, ale nebudú tam dlho. No a ty čo tu tak hútaš? Ožeň sa doskáčeš. Tebe ešte 3 dni chýbajú do veselia a už chodíš ako zmok opustený. To nám, mládencom, veru, málo chuti dodávaš do žemby. Keď musím. Do žemby nikto neprimusí. Ani otec, ani mať, ani sestra, ani brat. Ani celá rodina. Sám sebe si príčina. A to je pravda. No, ja som sa tiež chcel ženiť. Ale tú, ktorú som chcel, mi nedali. A tú, čo mi núkali, som zasa ja nechcel. Rozmyslel som si to. Idem do sveta hľadať šťastie inde. A kedy ideš? Už som na ceste, len aby pán Richtár prišli, čo nám knižky podpíšu. Traja ideme z Dúbraviek. Idem aj ja. Mladý zad so skleničkami a mladucha ostane na pazderie. Čo má je po mladuche? Nebude tá mojou ženou. Pôjdem s vami. Tu je moja ruka. Aha, ale veď ťa nepustia. Aha, ujdem. Ani vedieť nebudú. Chcú ma donútiť, aby som klamal seba, Evušu a celý svet. Idem s vami. Kde sa stretneme? My ideme teraz do huty po tovar. Tam sa dnes zdržíme. Ty sa vyber zajtra na večer. Hey. Do rána si pri nás, ale že najistá. O, najistá, ako ma tu vidíš. Otec ti je v dedine. Hej! Idem, lebo čas uchodí. A kamaráti budú netrpezliví. Počkaj, idem s tebou. No poď, ak máš keď. Hej. A ja som zora vidierná, a ja ťa, dievčatko, neznám. Vezmem si podvíjačke,
Akého vola? Puskám som dala žihlavu telcom, ďatelinu, tak čo ešte chceš? Žuj, pane Bože, vešený hlucháni poleno. Čo, daj fetruku. Prečo? Prečo, prečo? Prestane vrecoť peň hluchý. Fertuchu daj. Ja nemám... Daj už niečo. Ale ja nemám vrece, len túto plachtu. Ach, tak daj plachtu, tak no. Daj plachtu, pane Bože, vešený, daj plachtu teda. Chytro. No. A ktože ti to dal? Kto mal, ten dal. No, na, zanies domov a vráť sa. Ale na cestu, že nikomu neukazu. A prečo? Prečo, už aby nikto nepýtal. Aha. Môj. Hýbaj, Hydro. Hydro. Pomáhaj, pán Boh, stríčko. Pán Boh, stríčko. A kto videl, bude zle. Čo ste ma nezavolali? Bola by som... Tietke odniesla, ťažké im bude, mali plný batoh. Ja, ale čože, veď, však nemala toho toľko. Á, horký deň, nie, dosť toho bolo. Hej? Chlieb, vajcia, slanina, mrkva, čo ja viem? Naozaj? Ale nevral. No, veruš teda. To je ten škriatok, čo odnáša susedom Lieskovanovcom a iným. Pekne, veľmi pekne. Kde čo môžete, uchmatnete a za vás trpí čierne kura, vraj škriatok? Pekný škriatok, že vás tá zem na svojom chrbte vláči. Čitruj, nezbedná chasa, dievča, preboha živého, nevyzrádzaj ma. Nahovorím ti, Petra, aj dvoch, ak budeš chcieť, môžeš si potom vybrať. Pôjdem ti za starého svata. Ďakujem. Neskôr za kmotra, za čo li budeš chcieť. Preboha, len ma nevyzrádzaj, stratil by som obecnú službu. Veru? A bol by som hotový. Na, už nie kurence nebudú. No. No, patalión. Čtyruj, aha, však ja to nechcem, no. Pozri, však, keď už je tak, ja to nechcem, no. Však ma nevyzrádzaj pre živého Boha. Aha, nechcem, jej. No, ja ti len toľko poviem, že tá nič dobrého nezamýšľa. No čože by hľadala na cnete riadne kosti? Kosti? Chce koho si moriť? Čože? Mám sa na pozore. Uvidí, že alebo tvoj syn, alebo moja Evuša sa jej poddá. Veď by jej bola beda. Aby zlé nemalo k tebe prístupu, prehradíme dvor svetenou trojkráľovou kriedou. A to isté urobí mi doma. Večer prídem. Maj sa dobre. Ale iste príď! Čo tu hľadáš? Ty u nás nemáš čo hľadať motykov. Ech, vyšiel som na postriežku na to vášho zmoka, či škriatka. Mal šťastie, že sa mi nedostal pod ruku, viac by ani nepípol. Čože máš ty srdce? Mám. A preto sa nemôžem dívať, aby pre jedno naničhodné a škaredé kura celá dedina stála v nepriateľstve. Zabiť čerta pekelného, nech je zase pokoj! My sme sa preto ledačo rozkmotrili. Uvidíš, keď mu krky vykrútim. Richtárovie sa s vašimi udobria. Valko si vezme Marienku a ja teba. Nikdy. Ale Ančo! Ty si vedná škriatka. Uražal si mojich gazdov i mňa. Teraz si choď kam chceš a na mňa nikdy viac ani nepovisl. Teda škriatok ti je milší ako ja? No dobre, jedvám. Jedvám. Mysel, moja mysel. Vždycky zmi dobre šla, keď som sa ženic mal. Ty si ma odišla, Anča. No, Anča, on si tu vyspevuje, ako nediv máš sa nezrútia. Tá sa berďa, či len ju doviesť. Či ľadník si čo deň horší, a tomu je len tá ledačina na príčine. Ne, nevajte sa, veď som jej spieval už naposledy. No, veď preto, inak by si u nás ani neobstál. Prosím ťa, nerobie jej nám ťažšie srdce, ako ho máme, veď nejde na kraj sveta a nechce ciebu. Ako len budeme bez nej. Chvála Bohu, že som už doma. No,
Stratil som celý chotár. A čo tam nového? Čo? Škoda na škodu. Včera nám na pravé poludnie skapalo jahňa z košiara. Inde nebude ako v škriatkovej komore. Počuješ, počuješ. Čo vás tam po nich ani nepočúvajte. A v štepnici nenájdeš jedinkého jablčka. Ani hrušky, alebo slivky a ich stromy sú obťažené, div sa nepolámu. Ja, ty nemáš škriatka. Nazdávaš sa, že nájdeš jediného vajíčka v dome a mám 30 sliepok. Keď je raz škriatok v susedstve, neustrežieš ho, čo by s dňom nocou striehol. Ale no, jak to sa tak môže, že nemáte ovocia v štepnici, len vy? To ste nám nezávideli, keď sme trus vo vreciach na chrbte vynášali, okolo koreňov kopali a stromy čistili, čo? A majte asi, pani Richtárka, lepšie merkujte, potom ľahko dolapíte škriatka. No sa vás čo pýtame, nepýtame nejaké rady, čo ako máme robiť, lebo hoci čo by sme začali pred vami, by sme sa neubránili. Ľudia, ani čo by sme plot povyše strechy postavili. A! Ani tak ich neohradíš, pozri na tie hrnce na ňa, ja to nestrpím na svojej strane. Tu máš! Nužali! Hada burdy! Nužali! A nie tu nejaké škrepy na sebe! Aké sú to za stresky, plesky? Ale sú si tam iš plota hrnce pozmetalo. No, daj, by ste nikdy viac nemali, len čo vám ten škriatok odnosí. Dobre teda, zúb za zúb, ani ja na svojom dvore cudzie riady nestrpím. Veru nestrpím, tu si máte, čo je vaše. Filotor, ty bedár, na nič hodnutí. A ty si väčší. Veru väčší. Mi mal za každý slovo pána Boha na jazyku. A čerš mu do komory peniaze nosí. Keď nosí, nech nosí. Ak ti bude treba, príď aj tebe dám. Ale čo? A kto chodí k tebe? Po aké peniaze? Čo? Ja či moja žena, ty daj si no, pozorujú. No, aby sa aj tebe neušlo. Bože, ticho, ticho, juj, čo vás tam po nich? Nech si hovoria, čo chcú. Si ich hlas do neba, nie? Ty, tak. Šťastný dobrý deň, pán Richtár. Dobrý deň, pán Richtár. Čo vás k nám priviedlo? Nadišli sme k vám na radu. Na radu. Prišli vás títo dobrí ľudkovia prosiť, aby ste im poradili, čo si majú počať s tým škriatkom. Za kým škriatkom? No, s tým kremenákom. Veď je to hrôza, čo sa robí v tejto obci. Jednému skape kura, druhému slanca, peniaze štvrtému obilie, piatému hus. A tak každému, čo to chýba. A to vraj všetko ten škriatok odvláča do svojej komory. Či sa to musí v obci trpieť takáto pliaga? Alebo nech škriatka zabije, alebo nech sa s ním z dediny odpracuje. Na tvoj rozkaz, ty kartárka! No. A čo ty máš proti nej? Veď pravdu povedala. Ináč nebude pokoja, pokiaľ to čierne kura nezamúči. No, na tej hostine nebude z vás ani jeden. Dobre. Tak potom pôjdeš so škriatkom z dediny aj ty. Ale dnes veru ešte nie ani zajtra. Ja som tu na svojom, nepohnem sa ani na krok, hoci sa všetci na hlavu postavíte. Hlava, nie jeden hlava. Ty sa nazdáva, že si celá obec s tebou nedá rady. Tá sa na jeho dvor. A to prvý, to stropa sa kúra zaučí. Dostane 5 zlatí z obecnej kasy. Tak smelo, nebojte sa. No, ale poď, kto si taký smelý, ale neradím ti, lebo zle obíte. Čo sa robí? Zabíj! Drahý otecko, Boh vás tu opatruj a chráň od všetkého zlého. No už, šťastlivo, dieťa moje. Dobre sa majte, mamička. Neplač, dievka moja. Dobre sa tu majte všetci. Škriatok opúšťa vašu dedinu. Už vám bude dobre. Adam, nože ma pozrieť sa na hru. Tu je mýto, to treba zaplatiť. Od čoho, že sa má platiť od mlieka? Od Aničky. Že čo ti dám? Pusť ma. Čo ja viem, bosk. Počkáš si. Tento raz sa nepustím a o 3 týždne budeš moja, preto teraz neodstúpim. O 3 týždne? Včera som dostal list. List od koho? Od strýčka.
Píše mi, aby som ho prišiel doopatrovať, lebo je už staručky a nemá nikoho. A sľubuje mi za to celý svoj majetok, pekné hospodárstvo. Nože, páni, pustia ťa? Pustia. A ty? Ja som povedal, že prv neodídem, kým sa neožením. A keď som im prezradil, že s kým, tak povedali Maťucha. Iste statočný človek a Anička to je hotový poklad. No, Anička, tak čo, hádam len pristaneš. A teraz, teraz to mýto. Dobré chutnanie. A Julka. Prišla som na najväčšie. A závidíte nám. Čože by, ale by som... Ani ja nezahodila. Vidíš, ako ja viem tvoje myšlienky uhádnuť. No počkaj. Vráťte mu aj z úroky. To si myslím. Dobrá. Na jeseň sa zoberieme, už sa nehnevaj. A potom, potom... Preboha, už sú hore, Anička, chytro mlieka. A my sa porátame druhý raz. My tiež. Vede, dobre. Dobré ráno. Dobré ráno. A pán Bodaj. Tak čo dobrého, babky? Á, chodníky treba čistiť a kadičo ešte... Kvety popolievať, smetie vyzbierať a tak, no. Veď tak, ale pekne a rýchlo, aby všetko bolo, kým pánstvo príde. Á, bude, bude. Bude, bude, bude. A ja čo mám robiť? Ty čakaj, teba si pán veľkomožný dal zavolať, neviem, na čo sa ti, aby si mohol niečo na dvore robiť. No, hoci čo, len aby bola robota. Dobre. Jej, veru, po tieto roky v našej obci bolo málo roboty. Á, veru, nech Boh chráni o takej neúrody, keby to bolo ešte rok, dva trvalo, aj by sme pomreli od hladu. Poďte tomu, varí už za 5 rokov, čo Kremenákovie Marienka odišla z našej obce. A o tých čias jedno nešťastie za druhým stíha našu obec. Že tak ukrivdili dievčaťu kvôli škriatkovi. A však to všetko Šulička nastrojila, lebo chcela svoju Evušu za Richtárovho syna vydať. No aj nastrojila. Zostala na miesto Richtárovho syna Paholka, a tu ešte aj pijana. Evuša teraz chodí po zárobkoch, ak sa chce uživiť, a stará sa túla ako žobráčka po svete. Aj čože má robiť? I. A o Marienke ničoho nepočuť? Jedni hovoria, že išla do kláštora, druhý, že umrela, a každý ináč. Ale naša pani sa veľmi na ňu ponášajú. Či aj mne sa tak poznalo, že sa na Marienku Kremenákovie ponáša? Však? Taká ako bábika. No. Keby tú zástierku stále nemala na očiach. I, ale on je trochu pristarý k nej, mohol by jej byť otcom. Ale boli by sme, Vary, hádam, hladom pomreli, keby nebolo jeho. Joj. Keby sa o nebol staral o krm a semeno pre gazdov, a ona zase o chudobu. Prišli k nemu dva štarní mladenci, poď ty, dievča, s nami. Keby s vami išla, kde by pavi dala, pustím pavi dolu pod močkami. Už 5 rokov nebolo počuť veselého spevu v našej obci, ani v našom potári. Už a čože, keď nebolo? Pustím pavi dolu pod močkami a ja pôjdem s vami. Zabudáš ešte tvoja žena pred rokom aj s deťmi s chúďatkami musela po zemiačisku hnilé zemiaky zbierať. No čo on o tom vie? Nedá si povedať. Ako keby hrách na stenu hádzal. Staré baby večerali kašu z polievočku. Zrazu sa im mesa chcelo. Uvarili kočku. Keby si mal radšej rozum a nechal ľudí na pokoji. Nebude zo psa slanina. Dobre, že ste tu. Chcem vám oznámiť, že dnes sú tomu práve 2 roky, čo náš pán Martin Dúbravský s jeho paňou zavítali do našej obce a za tento čas nám mnoho dobrého preukázali. Preto im na znak vďačnosti pripravíme malú poctu. Choďte všetci, pristrojte sa a čakajte ma pri škole. Odtiaľ pôjdeme a poďakujeme sa im za všetko. No, dobre, Mari. Dobre, Mari. Nie, len choďte a pristrojte sa. Po ostatných som poslal bubeníka. Nech budeme hotoví, pán. Áno. Teší ma, dieťa moje, že sa tu cítiš spokojná a šťastná. Ako princezná. Ktorá čaká hrdinského rytiera, aby ju odtiaľ to vyslobodil. Nie, tak som to nemyslela. No len no. Dočkaj času, ako hus klasu i to príde. No, Julka, ako sme sa dnes vyspali? Na sladko? Na horko? Joj! Tu je, prosím, cukor. Nesladila si? Veru, som zabudla. Ale sebe si osladila. Videl som už Joška vychádzať z kuchyne.
Ale on, prosím... Rozduchoval oheň, čo? Ale aj ty horíš v tvári. Nie, prosím, on len... Ale Julka, veď keby tak bola bez, tak budete svoji. Hej, Jožko chce, ale mne je ľúto odísť. Neboj sa, nepôjdeš od nás, aj keď sa vydáš. Maťucha ide preč a ak sa bude Jožko statočne držať, dostanete s nami. Pravda? Keď sa ti to žiada, nechže je po vôli. No vidíš, Julka. Ďakujem vám pekne. Julka! Dones mi vody. Prosím. Je to dobré, dievča. Veselá, srdečná a vďačná. Prosím, poníženie, mladý pán Richtár čaká pána veľkomožného. Pošli ho sem. Áno, áno, Julka, choď. Prosím, ale voda. Čo chce tak za rána? Dobrý deň, prajem. Boská milostivá pani. Vítajte, pán Richtár. Ďakujem. Sadnite sa. Nie, prosím, neradšie sa unúvať. A čo tam u vás nového? Ako sa máte, čo porábate? Či ste zdraví? A už ste sa naučili i ponažsky vítať? No, trochu. Pán Richtár, však by jej pristalo za sedliačku, napríklad za gazdinu k vám lepšie ako ko mne. A čo dobrého ste nám doniesli tak za rána, pán Richtár? Prišiel som sa len opýtať, či ráčite byť dnes doma. Ja myslím, že doma. Tak ak by ste dovolili, prišiel by som s niekoľkými spoluobčanmi na poradu. Nech sa páči. Vybavím si niektoré veci, aby som potom mal čas. Tak ja im to pôjdem oznámiť. Šťastlivý, dobrý deň vinšujem. Poníženie ruky boskávam, pani veľkomožná. Dobrý deň. A čo ste nám doniesli? Ach, prosím, poníženie, keby ste sa ráčili zľutovať nad úbohou žobráčkova, dali nejakú almužnú. Tu máte. Zaplať pán Boh a daj vám zdravia, šťastia a hojného požehnania. A či nemáte nikoho, keď chodíte po pýtaní? Aj, mám moja, mám rodinu. Evu, dceru mojej sestry. Ale tá je ešte biednejšia ako ja. Ale čo? Veru biednejšia. Muža má korheľa. Už jej celý majetok premárnil. A teraz len pije. Ani mu nestačí, čo zarobí. A ona chudera musí petorot. Drobných detí sama živiť. Ale že išla za takého pijana. Aj musela, veru musela. Lebo ja som ju za zázraka donútila. Oj, mám ja toho veľa na svedomí. Veľká je moja vina. Počuli ste niekedy o Kremenákovie Škriatkovi? Škriatkovi? A čože má Škriatok s vašou vinou? To... že v našej obci nikdy nejakého škriatka nebolo. Ja som ho vymyslela. To je moja vina. Na škriatka ľudia už dávno zabudli. Jaj, nie. Mladému Richtárovi nemôžem ani do očí pozrieť. Lebo preto Kremenákovie Marienka z dediny odišla. To si aj čujem jej hlas. S Bohom tu ostaňte všetci. Už Škriatok opúšťa vašu dedinu. Už vám bude dobre. Sotva odišla, vyhorela celá obec. Na druhý rok prišiel kamenec. Tretí rok pršalo celú žatvu a všetko zhnilo. Štvrtý rok bol zas taký suchý, že všetko vyhorelo na poli a bieda a hlad sa rozhostili v našej obci. To všetko preto, že sme jej krivdili ubohej Marienke. Že sme ju vyhnali preč, pre nič, za nič. A to mám ja biedna na duši. No neplačte, starka, už sa len upokojte. Všetko sa napraví. Prosím, poníženie, práve tu boli Dorka s Tereskou a vraveli, že celá obec, starí i mladí, sa zberajú do kaštieľa.
Dnes? No, že vraj hneď teraz. A prečo práve dnes? Veď sú tomu práve 2 roky, čo sme sa sem nasťahovali. Veru, z mesta do dediny. Keby tu Jožka nebolo, mne by sa tu vonkoncom nepáčilo. A ujec chce tento deň osláviť. Choď a povedz mu to. Už sú tu, prosím. Dcera moja, ako si niesla všetky krivdy a trápenia pre môj sen, teraz a statočne vydrž. A učení, nazdala som sa, že táto chvíľa bude taká dojímavá. Neradšte sa prosím hnevať, že prichádzam so svojimi spoluobčanmi poďakovať sa vám za všetko, čo ste pre našu obec spravili. A keby ste boli takí láskaví a k nám von sa unúvali. Pán Richtár, teší nás vaše priateľstvo i vďačnosť vašich občanov. Zavolajte ich dno. Nás je veľa. Miesta je dosť. A dobrých sa mnoho zmestí. Prosím, prosím, ako radšite rozkázať. Poďte, poďte. Kažka, nech sa páči. Vítajte. Nech sa páči ďalej, posadajte. Nech sa vám páči. Nech sa páči. Aj, nech sa vám páči. Vítajte, ten kare. Nech sa vám páči ďalej. Tak, tak. Dobrý deň. Dobrý deň. Veľkomožný pán, milostivá pani. Dnes sú tomu práve 2 roky, čo ste zavítali do našej ubiedenej obce. Ťažko vypočítať všetky dobrodenia, ktoré sme za ten čas z vašich štedrých rúk požívali. Nemáme sa vám čím odvďačiť, ako tým, že vám ponúkame naše úprimné, vďačné srdcia. Prijmite ich, prosím, s tým úprimným želaním, aby ste medzi nami v spokojnosti, v šťastí, v zdraví, mnoho a mnoho rokov žili. Ďakujem. Ďakujem vám, drahí priatelia, ale vy preceňujete moje skutky. To, čo som urobil, urobil som z lásky k vám. A urobím aj v budúcnosti, kedykoľvek sa s dôverou na mňa obrátite. Vám, milostivá pani, ďakujeme za vašu ochotu, za vytrvalosť. Za to, ako ste pracovali pre dobro ľudu a rozkvet národa. Nech vás pán Boh živí. Teší ma vaša oddanosť a vďaka. A dúfam, že sa nikdy nebude opakovať to zlé, čo ste za posledné roky zažili. Julka. Vy, milý pán Richtár, príjmite odo mňa na pamiatku tohto dňa tento malý darček. A škriatok. Marienka. Marienka. Tá dobrá pani z Kaštieľa sa zazmenila na škriatka. Kremenákovie škriatka. Ja nie som jej mužom, ale ujcom. A mojim švádrom. A ešte jedno. Keď ste ju pred 5 rokmi z vašej obce ako škriatka vysúdili, mala iba jedno želanie, aby sa vám za všetku krivdu mohla dobrým odslúžiť. A tebe, syn môj, bola súdená. Ty si ju statočne zaslúžil. Nechže je tvoja. Aby sa však rodičia o vás nehádali, u koho máte bývať, zostanete tu. Žite šťastne. Tetka, ujček, však sa na mňa nehľadáte. A dáte nám svoje požehnanie. No, buďte šťastní, buďte šťastní. Susedia naši, odpustite nám prešťastie našich detí. Vieme, že sme vám krivdili. Zo mňa vyšlo pohoršenie a preto vás prosím. Odpuste mi všetci. No to je utešená vec. My sa chystáme až na troje veselí. Maťucha s Julko... Nie, Maťucha s Aničkou. Joško s Julkou a
a naši mladí. A vy plačete ani na pohrebe. Míšo! Aj, Daraska, vaša byla. A čo si ho nemel, nevieš nejakú zanvotiť? Ja im už vedel, myslím, že... Ale blebky, Leniu hore. Aj. Tu máš na veselú nvotu. Muzika, tu groš do basy. Pozor, 3, 4. Ustavčenci poženili, a ten najskôr najkrajší si dostal. A ten najskôr najkrajší si dostal.